Pamätáš si ešte prvú generáciu Renault Scenic? Popravde väčšina z tých aut už dnes nejazdí a vyzerá presne takto. Ale na druhú stranu nebolo to zlé a neúspešné auto. A preto neprekvapí, že Renault opäť oživil toto meno a prináša úplne novú generáciu. Keď sme prvýkrát testovali Renault Scenic, bolo to doslova v ideálnych podmienkach. Teraz sú však podmienky trošku iné, trošku reálnejšie, je okolo 11 stupňov. Myslím si, že tých testov, kde sú tie podmienky prikrášlené, máme už všetci dosť. Chcelo by to ukázať, ako to vyzerá naozaj. To znamená, keď naozaj to auto používame bez akéhokoľvek ohľadu na spotrebu. Čo sa týka motora, tak máme tu ten najvýkonnejší variant, to znamená výkon 160 kW, 218 koní. Predbiehanie ani dynamiky na diaľnici nie sú problém. Toto auto má až 87 kWh batériu, to znamená, že obrovskú. Ako je to s tou spotrebou a dojazdom? Momentálne mi svieti stav nabitia batérie 26%, a palubný počítač mi ukazuje, že dôjdem 88 až 163 km. 88 na diaľnici a 163 v meste. Namiesto toho, aby vám to auto udalo jeden dojazd, vám udá dojazdy 2. A samozrejme auto mi podľa mojej spotreby a môjho štýlu jazdy ukazuje dojazd okolo 114 km. Ja teda viem, že domov to mám približne 50 km. A keby som ich aj všetky išiel po diaľnici, ešte stále mi zostane dojazd vyše 30 km. Pri týchto nízkych teplotách by to auto dalo 450 km. Viem, samozrejme, teploty vedia klesnúť aj nižšie, ale dajme tomu, že toto je taký zdravý priemer. Teraz mám dojazd 103 km a prešiel som dokopy 318 km a spotrebu mám 19,5, ale naozaj musím opäť pripomenúť, že tá spotreba, keby som to auto nenechával zapnuté hodinu s kúrením a keby som jazdil úplne normálne, tak by bola minimálne o 1 kWh nižšia. A keď som sa snažil jazdiť na spotrebu, tak nie je problém s týmto autom dosiahnuť spotrebu 15-16 kWh na 100 km, kedy už ten dojazd potom reálne dosahuje hodnoty 500 km. Ale musím povedať, že naozaj nejaká nervozita z nabitia alebo proste z dojazdu je úplne neexistujúca momentálne. Ako ste teda na tom vy? Vedeli by ste si už predstaviť elektrické auto? Čo by ste ešte chceli zlepšiť na Scenicu? A čo hovoríte na tie nové elektrické Renaulty? Dali by ste si povedať? Dajte nám vedieť do komentárov a ja sa na vás teším pri nejakom ďalšom teste nejakého nového auta. Čaute.